Normálka, bavili sa o futbale. O deťoch. Mňa aj nevedeli, prečo bol motérka. Dobre, povieme jej. Ale na dnes to už máme zabaliť. Nedávaj mi to tam. To potom vyhodím. Nevyhodíš. A ja budem mať z auta odpadkový kôš. Ne. Nechápem, jak môžeš stále do seba pchať niečo sladké a nie je to na tebe vidieť. Ja už som pribrala 2 kila len tým, že sa na teba pozerám. Odkiaľ vieš, že ja som nepribral? To jak si predtým vyzeral, jak hajzlový pavúk?